Včera som pridal na príbeh, že fake it till you make it, že máte robiť veci, ktoré nemáte radi, s pocitom, že ich máte radi a že to je kľúč k magnetizmu. A mnohých ľudí sa to dotklo. Keď toto niekedy niekomu poviem, automaticky to aktivuje tú jeho rolu obete. Ako sa on má cítiť dobre pri niečom, čo nenávidí, pri chodení do práce, pri upratovaní, pri trávení času s človekom, ktorého nemá rád. Idem teraz riešiť, ako na to, je na to veľa postupov, ale idem vám povedať toto. Je veľmi naivné myslieť si, že sa ujo vesmír, ujo realita, ujo Boh, ujo životík zlutuje, prižmúri očko a zlepší vám život aj napriek tomu, že sa cítite ako hovno, že nadávate, minžujete, na všetko frflete, ste z toho nervózni. Vysielate úplne opačnú energiu, než chcete tú energiu žiť, než chcete realitu, než chcete zmanifestovať. To je rovnaká blbosť, ako keď niekto zrazu potrebuje peniaze. Potrebujem peniaze na podnikanie, potrebujem peniaze na to, aby som si postavil dom, potrebujem peniaze na niečo, aby som to vyplatil. Tak idú hrať Eurojackpot, idú hrať euromilióny a myslia si, že tým, že chcú, že nemajú, že ten vesmír sa zlutuje, a on im to zrazu dá. A to je rovnaká, povedal by som, že ilúzia alebo naivita, ako si ľudia myslia, že kto koná dobro, dobro sa mu vráti a kto koná zlo, zlo sa mu vráti. Dobro a zlo je len koncept človeka. To len hodnotenie človeka. Zase záleží len na tom, čo ten človek, čo niečo koná, čo vysiela. A tak to proste je. Ural som vám vzorec. Nesúhlasíte? Dobre. Takže, ak ste vy dobrý človek a konáte dobro, každému prajete dobro, z tejto logiky, keby funguje karma touto logikou, tak už dávno máte 1 000 000 eur, dom na pláži, vysnívané auto, dokonalú nádhernú postavu, krásne, dokonalé zdravie a šťastný rozprávkový život. Ale ono to tak nie je.